hardcore, aj keď neviem, ale fakt, to je môj hardcore. A jednu vec nechápem. Napojil som sa, spektátor. Nemôžem vôbec nič robiť, len tu poletovať jak duch. Ani nič proste nemôžem robiť. Takže asi viete, že ako ma to môže nahnevať, ale určite sa aj pýtate, ale ako je to možné? To sa pýtam určite aj ja. Lebo fakt, ešte ráno som hral. No, tento hardcore nenatáčam. Keď sa pýtate, tak že prečo? Tak dôvod je, lebo medveď. Tu no vidíte. Toto je môj baráčik. Toto je vlajka Košice, aj keď pre tupcov je to vlajka Ukrajiny, ale je to vlajka Košice. Tu je ešte aj napísané Košice. Tu mám takú vypekáreň, ale ja fakt nechápem. Som skúšal všetko. Samozrejme, je to hardcore, nemám to opečko. Tak aj tak som vyskúšal napísať lomeno Ganemode Survival. Cheats aren't enabled in this world. A toto presne nechápem. Že či sa mi tu naboral nejaký hacker alebo niečo také. Lebo ja fakt, dobre, je to bedrock, to môžete vedieť. Ale aj tak, jak by sa mne tu mohol niekto dostať? Ešte aj, ja tu mám opečko. Mal by som mať. No, mám operátora. Ale tu Čo? To čo je? What? To čo je? Dobre, teraz fakt nechápem. Idem, otvorím. Úplne zalogovaný server. Toto je ešte aj kopia toho servera. A tu proste. No, teraz som si to povolil. Dám si operátora. Enable cheats. No, mal by som to mať. Aj takto to nemám. Tak bol by som rád, keby ste mi to napísali do komentárov, lebo fakt len ho nechcem prísť. Lebo fakt 2 staky železa, 1 diamant, nepýtajte sa, ťažil som, ale nič sa veľmi nepodarilo. Nejaký redstone, ale fakt nechápem, ako sa mi toto mohlo stať. Ja hrajem bedrock a ešte aj pozrite, tu takto, proste sivé srdíčka. To nechápem. Napríklad pôjdem sem do edit, nemôžem si tu ani nič zmeniť, no. Dobre, game mode. Survival to mám. Nič proste sa nestalo. Pôjdem do cheats. Ja samozrejme si nemôžem povoliť, lebo je to hardcore. Ale prečo? Mám tam iný game mode. To by mňa fakt zaujímalo. Visible to one players. Niekto z Lánka to asi videl. Takže určite toto riešim, ale bol by som strašne rád, keby ste mi to napísali, lebo vôbec nič nechápem. Dobre, toto ste nemali vidieť. Dobre, hrajem hardcore na seede, ale aj tak, to je jedno. Nechápem prečo. Ja proste si ho zapnem.
A toto sa proste stane. Toto je kopia. A teraz mi spustil proste originálny. Hej? Tu takisto bude mať spectator. A vôbec to nechápem. Takže v tom je asi problém. Aj keď toto už omielam 4 minúty, to je jedno. Aj tak. Napíšte mi to do komentárov, fakt o ňoho nechcem prísť. A odmením sa vám za to tak, že vyjde nejaký špeciál. Aký špeciál, tak to sa nepýtajte. Ale fakt, keď napíšete, tak niečo vymyslím. Takže, dobre, už sme v tom serveri, na tom. No, vidíte. Proste spektátor. Nič ja neviem robiť. Hej, tak. Túto vec vôbec nechápem. Ako sa mi niekto mohol naborať do môjho hardcore servera a proste tak. Mne to príde dosť divné. Pokiaľ sa aj vám niečo takéto stalo, tak to určite napíšte do komentárov. A dnes sa asi rozlúčime, tak dovidenia.